Po poludňajších hodinách sa dnes na Václavskom námestí v Prahe zhromaždilo 10 000 ľudí, väčšinou poslucháčov vysokých a stredných škôl i ďalších mladých občanov. Do začiatku vysielania televíznych novín malo zhromaždenie pokojný charakter. Jeho účastníci vyslovujú zásadný nesúhlas so zásahom niektorých poriadkových síl, ktorý nasledoval po pražskom študentskom sprievode v piatok 17. novembra. Skandovanými heslami a transparentami vyjadrujú nespokojnosť vládou, žiadajú politický pluralizmus, slobodné voľby, ozajstný dialog a radikálne reformy. Domnievame sa, že vlády, ktoré označia mládež a verejnosť svojej krajiny za protištátne živly, nemajú morálne právo nazývať sa ďalej vládami. Nikomu nepodarí oddeliť študentov od robotníkov inteligencie. Sme jeden národ. Završili koncert Demovnice live. Ako sa vám hralo? Dobre, veľmi fajn, sme spokojní, je nám veľmi príjemne, tešíme sa, že sme mali tu možnosť zahrať si. No mne sa hralo úplne fantastické, lebo bola super atmosféra, aj keď sme hrali vlastne polnočný set, ale bolo to super, bolo to fakt výborné. Na scéne ste mali dva televízory, ktoré v podstate boli ako keby nefunkčné, iba nejakým spôsobom chrčali, ale vaša hudba je elektronická, ale zároveň som tam zachytila nejaké útržky ako keby správ z nejakých televíznych novín. Počula som to správne? Áno, tam boli konkrétne záznamy z 1989, ktorý vlastne znamenal veľkú zmenu pre našu spoločnosť, hlavne Slovákov. A áno, pravda. Áno, v tomto je hlavne špecialista on, teda Double Ash, lebo on si tak raz ráno povedal, že nikto na Slovensku z elektronických DJ-ov producentov nesempluje slovenské správy, alebo niečo na ten spôsob, tak s tým začal. Potom som mu povedal, že niekto s tým už bol predtým, ale na to sme zabudli, takže to je vlastne vyslovene o tom. A páči sa mu slovenčina v elektronickej hudbe, lebo všetci samplujú všelijaké hip-hopové veci a tak ďalej, čiže je to vyslovene o tom. Ono konkrétne vlastne v tejto pesničke, táto pesnička vznikla hlavne po návšteve Moskvy, ktorá vlastne, mal som vlastne tú príležitosť vidieť, odkiaľ pochádza to, čo u nás bolo takú dlhú dobu, a nejakým spôsobom som mal potrebu to dať do pesničky, nejak to zachytiť, aby proste natoľko ma upútalo to, čo som videl tam, že mal som chuť proste nejak to spracovať a poukázať na to, čím vlastne prešla naša spoločnosť v 89. roku, a veľmi som spokojný s tým vlastne, jak sa mi to nejak... Proste teším sa z toho, jak to vyšlo. Bola to prvá pesnička, v ktorej som použil slovenský sample, tak zdá sa, že to vyšlo. Dávajú vo svojich organizáciách jasný postoj v súčasnej politickej situácii.